Moje desky teda, čo počúvate. A moje prázdne desky s mojimi prázdnymi cestičkami a s mojimi prázdnymi kasetami. Jo, všetko prázdne. Takže to je sound of the medium. Takže všetko, co znie na tej desce. Jo. Ako... Ona má povrch. Dať priestor tomu médiu, lebo vždycky médium slúži na to, aby vyjadrilo koho si nejaký zámer. A ja som teda chcel počuť, ako znie to médium, keď mu nedáš zámer, iba priestor. Takže znie napríklad takto. A to CDčko treba čakám, ja ho postupne prehrávam, to inak fakt nejde. A robím si čiarky, toto som už prehrával myslím 600 krát. A je na ňom digitálne ticho. Tam vlastne ono je plné, ale zároveň prázdne. A čakám, kým sa vlastne čím viac sa prehráva, tak tým viac robí zvukov, lebo akoby vyniká tá materialita toho média. No a s tými kazetami nič, to som im pokazal za pár kazet, ako a to je všetko, zase je to také márne, ale hovorím, že dnes budeme na to, čo zaujímavé. No a kým časom o to by sa to rozpustilo, čo je to koncept? No tak toto vzniklo v 2015, som vedel, že? 2015. A tam to tiež nejak tak naraz, 2 roky. No v Indonézii som to začal tak 2 roky asi. To prvé verejné predstavenie. Thank you.